Ahoj deti, ja som Joky. Ja som Kiki a toto je náš Čiči. Ahoj, ahoj. Dnes sa naučíme malovať, alebo aspoň niečo o farbách. Poďte s nami pozrieť sa na farebný svet okolo nás. Farebné sú kvety, stromy, zvieratka, motýlici, vtáčikovia. Farba je všade, kde sa pozrieme. A ako je to s tými farbami, keď chce náš Čiči malovať? Potrebujeme štetec, maliarské plátno a farbičky. Keď to už všetko máme, môžeme ísť malovať. A nemali by sme Joky počkať na Kiki? Nech nám prečíta, ako to s tými farbami vlastne je, ako sa to mieša. Ale nebuď malý, Čiči, to zvládneme aj sami. To je ale pekná kvetinka, Joky. To sa ti podarilo. Ale to je palma, Čiči. Ale Čiči, vysmievať sa nepatrí. Mal by si sa Jokimu ospravedlniť. Prepáč. Jasné, Čiči, ja sa nehnevám. Mali sme počkať na Kiki. No dobre, tak teraz môžeme začať. Farby. Bez farieb by bol svet nudný. Zároveň by sa v ňom i ťažko žilo. Veď si len predstav, akým problémom by bolo rozlíšiť na semafore stoj alebo choď. Aj príroda má svoje signály. Výrazná farba jedovatých druhov žiab pálí ostatné živočichy. A prekrásne sfarbené kvety vábia včely na nektar. Nie všetky tvory však vidia farby rovnako. Niektoré živočichy, napríklad morčatá a veveričky, sú dokonca farboslepé. Počuj, nezasadí ten strom viacej šedý ako včera? Máš pravdu, veverička. Farba je v skutočnosti spôsob, akým oči vnímajú jednotlivé zložky svetla, ktoré pozostáva z drobulinkých vln odlišnej veľkosti, alebo ináč povedané vlnovej dĺžky. Každé farebné svetlo má teda inú vlnovú dĺžku, ktorú sú oči schopné zaregistrovať. Biele svetlo, akým je svetlo zo slnka, je v skutočnosti kombináciou svetla všetkých farieb dúhy. No dobre, a ako sa tie farby dostanú z toho svetla von? Áno, to by aj mňa zaujímalo. Tu napíšu, že spektrum. Hranol rozkladá biele svetlo na jednotlivé farebné zložky. Tie z neho vystupujú vždy v rovnakom poradí. Na jednom konci červená a na druhom fialová. Toto usporiadanie farieb sa nazýva spektrum. V dúhe, ktorá sa objaví vtedy, keď sa slnečné svetlo láme a odráža v dažďových kvapkách, sú zastúpené všetky farby spektra. No a ako to, že z tej mojej palmy je kvetina? Joky, to musíš špeciálne namiešať farby. Tuto píšu, no pozri sa na to, ako to funguje. Miešanie farieb. Červená, zelená a modrá sú základné farby v optike. S miešaním červeného, zeleného a modrého svetla v rozličných pomeroch vytvoríme ľubovoľnú farbu spektra. V maliarstve existuje iný súbor základných farieb. Azúrová, purpurová,
a žltá. Aj zmiešaním týchto farieb dostaneme ľubovoľnú farbu okrem bielej. Základné farby svetla. Keď v správnom pomere zmiešame 3 základné farby svetla, výsledkom bude biela farba. Na rockových koncertoch a divadelných predstaveniach vykúzľujú svetelní technici na scéne širokú škálu farieb kombináciou farebných reflektorov. A takto, Joky, to funguje aj v tom maliarstve. Základné farby v maliarstve. Ak v správnom pomere namiešame 3 základné farby, dostaneme čiernu. Maliari si miešaním farieb pripravujú stovky rozličných odtieňov. Farebnosť predmetov. Predmety sú rôznych farieb vďaka tomu, že rôznym spôsobom odrážajú svetlo, ktoré na ne dopadá. Niektoré zložky bieleho svetla absorbujú, pohltia, iné sa od nich odrazia. A my vidíme len tie farby, ktoré sa od predmetov odrazia. Práve toto odrazené farebné svetlo vytvára našu predstavu o farbe predmetov. To je teda ale zaujímavé. Ešte by ma niečo zaujímalo o tom hranole. Dobre, Čiči, počúvaj. Hranol. Trojboký kus skla, ktorému hovoríme hranol, oddeluje od seba všetky zložky bieleho svetla. Svetlo prechádzajúce hranolom sa láme. Ohýba, pretože sklo spomaluje jeho rýchlosť. Keďže každá farba má inú rýchlosť, láme sa pod iným uhlom. V výstupe z hranola sú teda farby rozložené. Čo hovoríš teraz, Čiči, na tú moju palmu? No, táto je skutočne krásna. Tak deti, teraz keď už vieme malovať, vezmite si farbičky a nakreslite dúhu. Ukážeme vám ešte raz, ako to ide postupne. Daj light. A my sa s vami rozlúčime a vidíme sa na budúce. Ahoj, ahoj. Do sčítačenia.